náš sám požiarník. 7 minút to je čas, aby všade prišiel včas. Kdekoľvek sa pristaví, každý z mesta ho rád pozdraví. Jeho superauto sám príde všade včas. Bez problémov ochrání od ohňa či záplavy. Lebo pozná každý dom, každé dieťa, každý strom. Kdekoľvek sa pristaví, každý z mesta ho rád pozdraví. Jeho superauto a sám príde všade včas.